Ahojte, dnes tu máme leštenie svetlometov. Pre začiatok by som dodal len, že tieto svetlomety majú tzv. Bielu koróziu, tak to aspoň nazývam ja, lebo buď príde za mnou auto so žltými svetlami alebo s takými bielými. Taký biely matný povlak je na svetlometoch. Všetky svetlomety, keď idú z továrne, tak sa lakujú a vydržia určitý čas, 8-10 rokov, 6-8-10 rokov, ťažko povedať, niektoré aj 12-14 rokov. Tá biela korózia, neviem ako vzniká žltá, ako vzniká biela, ja už to iba riešim, tak len tá žltá je oveľa ľahšia na renováciu svetlometov, kdežto tá biela, tá je troška taká zložitejšia. Ten lak je stále dosť tvrdý a tedy musím začínať až 240-kou, aby som ten lak z toho svetlometu odstránil. Ja na to používam moju sadu na leštenie svetlometov, buď voskovú, teda ukončenie voskom, alebo ukončenie lakom. Teraz budeme lakovať, keďže je to kvalitnejšie. Skúsime to spraviť. Vidím to tak aj s lakovaním na také 3 hodinky minimálne. Ideme na to. Ako som spomínal, najprv vyskúšame 500, aby sme to zbytočne nedrali, ten svetlomet. Do nádoby som si zarobil vodu so saponatom. Používam takúto leštičku, tá je troška drahšia, ale náhrada sa napríklad v Lidli dá kúpiť za 50 € alebo za 70, to už presne neviem. Skúsime, čo to spraví. Samozrejme, svetlomety som si predtým umyl, aby na nich nebola špina. Tiež si namočíme aj šmirglík, keďže je to pod vodou. Šmirgel pod vodou. Šmirgel zatiaľ bere, takže skúsime to robiť ďalej. Možno, že budeme mať šťastie a táto biela korózia nie je až taká zlá, ako som si myslel na začiatku. Uvidíme, dám tomu 5 minút a uvidíme, ako to dopadne. Ak to s tým prebrusím, tak môžeme pokračovať ďalej 1000, 2000, 3000 a lakujeme. Svetlomety sme si prebrusili. Jak som hovoril, to 500 som pokračoval, dalo sa to s tým spraviť. Použil som na to až 3 šmirgle, ktoré sú aj v sade. Ďalej sme pokračovali 1000, 2000 a 3000. Keď sme toto všetko prebrusili, svetlomety sme si, dá sa povedať, prelepili, aby sme nezastrikali lakom karosériu.
takže za chvíľu pôjdeme lakovať. Je to prakticky už ukončenie. Malo by ísť na svetlomety nejaké UV lak alebo nejaká konzervácia. Niekto tam dáva napríklad fóliu, niekto lakuje či už univerzálnym lakom, ale takýto lak není dobrý, ten univerzálny, lebo nevydrží dlho a je taký mäkký. Jednoducho ľahko sa poškriabe a tak. To by som na to neodporúčal dávať. Náš lak je pevnejší, keď zaschne, tak vytvorí tvrdú škrupinu, ktorá na tom svetlomete vydrží 2 až 5 rokov tak zhruba. Poďme si to zalakovať a budeme mať hotové.